Požehnaný večer. Vitajte pri spravodajskej relácii televízie Lux. Svätý Mikuláš už tradične patrí k adventnému obdobiu. Jeho návštevu každoročne očakávajú najmä deti a už v predvečer jeho sviatku sa na Mikuláša dôsledne pripravujú. Biskup Mikuláš neobíde ani jedno detské srdce. Putuje všade tam, kde ho deti vítajú a čakajú. Zavítal aj do obce Bojná, vo Veľkej Sláve a na špeciálnych saniach. Robíme to z lásky, robíme to preto, aby tie tradície toho Mikuláša jednoducho sa zachovali aj pre tie ďalšie generácie, lebo aj ja som bol raz taký malý a veril som na toho Mikuláša, veril som na toho Ježiška. Balíčky so sladkosťami mal svätý Mikuláš za dobré skutky pripravené. Poslúchala som maminu, rodičov. Snažila som sa poslúchať celý rok. Najviac sa mi tu páčilo, že tu bol Mikuláš, dal mi aj balíček, asi som poslúchal. Deti si však neodnášali iba darčeky, ale aj zážitky. Jedným z nich bola aj jazda na saniach v spoločnosti Aniela a Čerta. Na toto vystúpenie sa veľmi tešili, pretože vedeli, že príde Mikuláš, že tu bude veľká zábava a že to v podstate odštartuje takéto práve tú pravú vianočnú atmosféru. Nápad o pojazdných saniach pred niekoľkými rokmi skrsol v hlave hereckého Čerta a neskôr ho aj sám zrealizoval. Predčili tieto sane moje očakávanie, lebo fakt som nemyslel, že to očakávanie bude až také úžasné, aké vlastne z toho nastalo. Táto atmosféra okolo hovorí za všetko, že teda ozaj splnilo to svoj účel. V dnešnej dobe je veľmi ťažké spájať ľudí v nejakej dobrej myšlienke. Je veľmi jednoduché ich rozdeľovať rôznymi negatívami, ale veľmi ťažké je spojiť. Som rád, že tieto vianočné trhy v Bojnej sú svedectvom toho, že ľudia majú záujem spoločne zdieľať dobré veci, dobré zážitky a o tom je asi aj posolstvo svätého Mikuláša šíriť dobro. O živote svätého Mikuláša sa traduje viacero legend. Najznámejšia z nich z neho právom spravila patróna detí známeho po celom svete. Okrem nich je však patrónom viacerých povolaní, či už námorníkov, lekárov alebo rybárov.